začína vtedy, keď vám dám slánky, OK? Takže všetko vylejeme z plekoviek a odpočítam vám to. Sme ready? 3, 2, 1, poď! Zatiaľ je to vyrovnané, ťažko povedať, komu sa dali viac. Dievčatá z MTF majú výbornú podporu. Komu ty fandíš? A aký je to tým? Do Trnavská univerzita. Dobre, všetky dievčatá, to nie je dopité, ešte to nie je dopité. Áno, a dievčatá z MTF to vyhrali, gratulujem! Takže MTF má ďalších 100 bodov. A dievčatá dostávajú bodku s Red Bullom. Gratulujem! Gratulujem a